Ak by som mal pred sebou už len 6 minút života, nezaháľal by som. Písal by som rýchlejšie. Isaac Asimov. Stále pomalé. Rýchlejšie ako rýchlosť svetla by si určite nepísal, Isaac. Rýchlosť svetla je onakvejšia záležitosť. Dobrý deň, som Frlajs. Pridajte sa ku mne a spolu preskúmame zákony vedy a vesmíru. U mňa to budete mať bez zbytočných rečí. Jednoducho... Lopate? Táto loď bola postavená tak, aby zvládala cestovať rýchlosťou blízkou rýchlosti svetla. Mimochodom, rýchlosť svetla 299 792 458 metrov za sekundu sa nedá prekonať. Žiadna hmota ani informácia sa cez ňu nedostane. Po ceste si musím zasvietiť, aby som nezrazil nejakého mimozemšťana. Mimozemšťana. Ale čo sa stane so svetelným lúčom? A čo, ak by som predsa len dosiahol rýchlosť svetla? Môj problém na dnes. Čo sa deje pri rýchlosti svetla? Poďte so mnou a po lopate vám ukážem, ako to funguje. Teória relativity a ostatné odvodené teórie hovoria, že čím rýchlejšie sa pohybujem, tým pre mňa plynie čas pomalšie. Predmety, ktoré míňam, sú predo mnou aj za mnou, ako si bližšie a scvrknutejšie po smere jazdy. Ale ak by som takto rýchlo obletel okolo Zeme, zdal by som sa vám scvrknutejší ja. Keď dosiahnem najvyššiu rýchlosť blízku rýchlosti svetla, zapnem svoj biely reflektor. Ak by som letel smerom k vám, uvidíte ho modrý. Ak od vás, bude červený. Funguje tu Dopplerov jav, ktorý poznáte zo zvuku sanitky. Pre vás by sa svetelný lúč zdal kratší a z môjho pohľadu by bol rovnako dlhý ako obyčajne. To preto, že rýchlosť svetla je rovnaká bez ohľadu na pozorovateľa alebo zdroj. Ak by som predsa len dosiahol rýchlosť svetla, to by som musel mať nehmotnú loď vyrobenú z fotónov, vôbec by som nezaregistroval, či mi niečo svieti. Čas by sa z môjho pohľadu zastavil a vesmír by sa stenšil na nulovú hrúbku. Ako sa ukázalo s môjim asistentom, tak človek vie oklamať aj tieto limity. Kto vie, ako sa mu asi darí?